Adamky, ale nechytaj mi tú lyžicu, máš ruku špinavú potom. Kamerujete oné, ako prvýkrát je? No, Andrej. Už 30 míli dala. Áno. Len ona si v kúse tú lyžicu dáva sama do úst. Áno, tak chce ešte, že dávaj, ideš. Daj to sem. Dávaj, Daj to sem, daj väčšie. Ona to preto ti chytá, lebo ona by si ju chcela chytiť a hrísť. No, veď. Ty kokso, ona to asi dá normálne, tých 60. Ale má to riedke, nespravila si to husté. Nie, riedučke to je práve, že. Tak potom jej z toho nemôže byť zelený. To je fakt úplne riedučke. Daj mi kilisok, nerobíš s tým. Dobre je. A ona bude teraz ako kakať? Aké kakať, keď už takto papa toto?